Milí Bystričania, viete, že sa snažíme rozširovať kapacity našej materskej škôlky a toto je budova, ktorá bude od septembra slúžiť pre našich najmenších a bude to vlastne elokované pracovisko našej materskej škôlky. Takže poďte na malú prehliadku v stave, keď sa to teraz začína diať. Som rád, že je to moderná budova, presvetlená s najnovšími technológiami. Je v lone prírody, to znamená, deti budú naozaj aj v bezpečí, pretože celý areál bude oplotený a veľmi dôležité je, že sa aj odľahčí doprava na Hargašovej. Tak momentálne sa nachádzame na mieste, kde bude jedna zo 4 tried našej vlastne novej škôlky alebo elokovaného pracoviska našej materskej škôlky na Hargašovej. V tejto existujúcej budove budú 2 triedy, jedáleň, priestor a oddychovňa pre učiteľov, samozrejme hlavný vstup. V tej časti bude ďalšia z tried. Nebude chýbať samozrejme v rámci tohto uzavretého areálu aj krásne nové detské ihrisko a ja som presvedčený, že sa deťom od septembra tu bude veľmi páčiť. Nachádzame sa pri hlavnom vstupe do nášho nového elokovaného pracoviska našej materskej škôlky. V rámci uzatvoreného areálu pri samozrejme v ranných a popoludňajších hodinách bude vstup voľný. V rámci areálu budú aj parkovacie miesta pre rodičov. Celá prístupová komunikácia bude úplne nová a postupom času budeme riešiť určite aj opravu a úpravu tejto príjazdovej komunikácie od televízie Markíza aj prepojenie na ulicu Československých tankistov, tak aby bola cesta bezpečná, moderná a vhodná aj pre motoristov a samozrejme aj pre peších.